Ahojte ľudia, nahrávame zas s mojim bratrancom a s mojim kamarátom. Volá sa Majo a teraz povedal, že nebude hovoriť, tak nebude. Ale Aďo, hovor, dobre? Takže ideme ešte, teraz ideme ukážať Warp Enchant. Dobre. To si hneď mohol ukázať spawn. No. Tu sú enchanty. Hneď tuto, keď napíšete lomeno kit XP, naplňte sa XPčkovi tými flaštičkami, máte tu kovadliny, craftingáče. No a všeličo také. Dá sa tu lietať, takže to je výhoda. Dobre. Dajú sa tu kúpovať rôzne kone. No a je tu aj Warp Shop a sú tu aj všelijaké hravy na všelijaké warpy na hlavy. Napríklad teraz jeden napísal, že Warp Mini Shop a tam sú hlavy. Oni robia také všelijaké hlavy napríklad. Môj bratranec robil s jeho kamarádom robili shop. Ešte raz ho ukážem. Aďo, protni sa na vás. Happy Shop. A jak vidíte, voľaký idiot si tu kúpil osla. Osla? A ako ako sa kona. dá kúpiť osel? Jako sa dá kúpiť osel? Jako? Počkať, ja mu niečo napíšem, hen tomu nadávajú jeho cemen. Kde si samo? No. Nadávať nie. No. Kde si samo? Počkaj. Však tam kde budeš, tam, kde sa portíš na ten warp a budeš tam. Ježiš, ako mi to laguje, keď mám ten... Jak ti to laguje, tak sa nepočkaj. Na to si musím nepočkaj. zvyknúť, že mi to bude také lagovať. Počkať, hrá tu Brokolo? Dobre. Nehrá tu Brokolo? A ja som videl jeho hrávu konečne. Brokolo je Gogomanov kamoš. Gogoman. No na ktorom si to na warpe? Lebo mi laguješ. Warp Happy Shop. Lagy. Tak na vašom Skype, no na vašom warpe je Skype. Hamko, jablčko. Vieš čo, portnem sa na teba. Lebo ja to nepočujem. Jaj, Warp Happy Shop. Samu vec, to sme už ukazovali. Au. Dobre, tak. Jaký shop ideme ukázať teraz? No je to aj Warp VIP a Warp... Neviem to. VIP, bude VIP. No, tak Aďo, ešte čo ideme ukázať? Aďo, čo ideme ukázať? Náš domček v šope. To Dobre, nie, dobre. to nemusia vedieť. No, to nemusia. Ideme ukázať. Neviem. No, nič, teraz môžeme všeličo robiť. A dávajte si bacha, pre istotu nikdy nevyhadzujte veci, lebo asi každých 5 minút sem ide upratovačka. No, áno. Nám sa už s kamošom stalo, keď sme toto stavali, bral som hlavu a práve prišla upratovačka a vymazala mi ju.
Mojej sestranici. Vypala si disk, ten jej vystrelil do vzduchu a vymazal sa. Takže nikdy nevyhadzujte veci. A dá sa tu aj oženiť, keď napíšete lomeno Mary a meno. A keď sa chcete rozvieť, tak napíšete lomeno Mary divorce. Ježiš, ja som... Má to veľa výhod, keď môžete givovať Keď ste na oženení, diaľku. tak dáte iba Mari TP, nemusíte to ten druhý hráč potvrdzovať, hneď vás to potvrdzuje. Keď napíšete Mary chat, budete len vy dvaja chatovať. Keď máte veľkú vec v ruke a napíšete Mary gift, jej sa to pošle, alebo jemu. A keď ste vydatí a skrčíte sa pri niekom, s kým ste vydatí a jak pokladáte bloky na ňu. Tak ho poboskáte. Keď chcete viac informácií o tých Mary, napíšte lomeno Mary. Počkať, ja som zabudol dať do popisku ešte... Zabudol som dať do popisku ešte niečo. Musím sa prihlásiť. Napíš tam aj adresu tohto servera. A mimo